Vedeli ste, že Tatran je jedno z najstarších vydavateľstiev na Slovensku? Bolo založené 19. septembra 1947 a sídlilo na Michalskej ulici v Bratislave, kde sa konali kultové štvrtkové literárne večery. V prvej polovici 20. storočia bol vydavateľský život na Slovensku veľmi skromný, takže Tatran zastrešoval celú škálu vydávania od knížiek až po časopisy, osvetové brožúry a rôzne príručky. Prvým riaditeľom Tatranu sa stal Ľudo Zúbek, autor známeho ľúbostného románu Jar Adely Ostrolúckej. Neskoršími riaditeľmi boli okrem iného literárny kritik Michal Považan, básnici Andrej Plávka a Jan Poničan, či významní prekladatelia Jan Ferenčík, Ondrej Mrlian, Ivan Kupec, Karol Vlachovský a Ján Vilikovský. Od roku 1996 je riaditeľkou Eva Mládeková, ktorá vo vydavateľstve pôsobí od roku 1972. Vydavateľstvo vo svojich začiatkoch vydávalo skôr populárno-náučnú literatúru, vrátane množstva teoretických diel a výtvarných publikácií. Prvou knižkou, ktorá vo vydavateľstve vyšla, bola publikácia Slovenská hudba od Zdenky Bokesovej. V roku 1953 sa Tatran premenoval na Slovenské vydavateľstvo krásnej literatúry. Tento názov si ponechal až do roku 1965, keď sa naspäť premenoval na Tatran. A jeho hlavnou náplňou bolo vydávanie domácej a prekladovej klasiky. Boli to roky nástupu klasickej literatúry, ktorú dovtedy žiadne vydavateľstvo neprinášalo. Začal sa prekladať Stendhal, Balzac, Hemingway, Thomas Mann, Dostojevský, Tolstoj, Dante, Goethe, Platón, Cervantes, Šolochov či Faulkner. Vydavateľstvo v tých časoch zaručene formovalo celkovú kultúru. Dôležité bolo tiež vytvorenie vyše 20 edícií. Medzi tie najvýznamnejšie patria Zlatý fond slovenskej literatúry, Zlatý fond svetovej literatúry, edícia Naši klasici, Hviezdoslavova knižnica či edícia Čítanie študujúcej mládeže. V roku 1979 prevzal Tatran produkciu vydavateľstva Palas, ktoré publikovalo výtvarnú literatúru. Týmto krokom sa vydavateľstvo ujalo úlohy významnej kultúrnej ustanovizne. V 80. rokoch prišla do vydavateľstva nová generácia redaktorov a pod vplyvom Popovičovho diela Teória umeleckého prekladu priniesla aj nový pohľad na preklad. Aj v tomto čase sa kládol mimoriadny dôraz na kultúru jazyka, k čomu výrazne prispeli časté hodnotenia pôvodných a prekladových diel a udeľovanie ceny Jána Holého. V roku 1996 sa Tatran zmenil na Slovenský Tatran, no v roku 2006 sa vrátil k pôvodnému názvu Tatran. Vydavateľstvo sa presťahovalo o ulicu vedľa a dodnes sídli na Klariskej v centre Bratislavy. Dnes Tatran vyhľadáva nových autorov a sústreďuje sa na modernú svetovú a slovenskú literatúru, ktorú tvoria mená ako George Martin, Ken Follett, Stephanie Meyerová, Sebastian Ficek, Lucinda Rileyová, Peter Wolleben či Zuzka Šulajová. Hoci pôvodné edície zanikli a celkovo sa od edícií upustilo, Tatran ponúka svojim čitateľom edície Luk, Svetová tvorba, Slovenská tvorba či krimi edíciu Mimo zákona. Tatran sa píši aj vydávaním slovenských rozprávok. Pri 70. výročí dokonca vyšlo limitované trojzväzkové vydanie prostonárodných slovenských rozprávok od Pavla Dobšinského. Tatran má za 75 rokov na konte 5357 titulov a dúfame, že toto číslo bude rokmi ďalej rásť.